Minulý týždeň sme boli pozvaní na krásny gala program do Palárikova. Už vieme, že tunajšie detičky vedia nádherne zabaviť celú dedinu tancom aj spevom, no tentokrát tanečníci z Phantom Crew zabávali ich. Samozrejme, aktívni tanečníci vtiahli do toho celú sálu. Why we got good shit, don't embrace it? Why the feel for the need to replace me? You're on the runway track from the good. I'm only painting a picture, telling where we could be at. Like a heart in a dash where it should. You done gave it away, you had it till you pick. But I keep walking on, keep open doors, keep open forward. That the call is yours, keep those on hold. Cause I don't wanna live in a broken home, girl, I'm begging. Moderátorom bol známy zabávač Richard Vrablec a bonusom úžasná možnosť vyhrať lístky na Slovensko má talent. Úlohou týchto ľudí je ukázať, ako nádherne milujú Palárikovo. Dobre? Keď poviem teraz, všetci sa zhlboka nadýchnete a čo najdlhšie na jeden nádych poviete Palárikovo. Dobre? Vyzerá to takto. 3, 2, 1 nádych. Palárikovo. By bola ale šanca, že tí menší nemajú také dobré plúca ako tí väčší a tí väčší majú plúca lepšie ako tí menší. Tým pádom by sme tých menších diskvalifikovali. Viete, akú súťaž som si ja pre vás vymyslel? Haló, chlapci, poďte ku mne. Postavte sa sem. Ja vám každému dám do ruky kocky, normálne klasické kocky. Vy zamiešate pohár, dáte kocky na zem a kto bude mať najväčší súčet tých kociek, získa tie lístky. Jednoduché, nenáročné, v tejto hre ide o šťastie, nikoho nediskriminujeme. Margareta, vďaka vám, že ste jej držali palce, pôjde na Československo má talent do Bratislavy. Veľký potlesk! Najdôležitejším bodom programu pre pedagogický kolektív bolo oceňovanie detičiek. Hodnotila sa najtrieda aj najštudent. Viac už prezradila riaditeľka školy. Každý rok sa snažíme deťom pripraviť zaujímavý program, aby si užili ten deň detí. A tento rok sme sa pokúsili o niečo výnimočné, a to v podobe gala programu. Prečo gala program?
Pozvali sme k nám tanečnú skupinu Phantoms Crew, ktorí deťom pripravili úžasný program v podobe výchovného koncertu, kde sa deti zabavili a užívali si to. A takisto sme oslovili z Bratislavy známeho moderátora a zabávača Richarda Vrableca, ktorý dal tomuto celému programu takú profesionalitu. Deti sa úžasne zabávali a čo je na tom najdôležitejšie, oceňovali sme najlepších žiakov a najkrajšie triedy. Takže na ročníkoch 5-9 aj ocenili sme takisto aj školský parlament, ktorý úspešne pracoval, a oceňovaní žiaci boli žiaci 9. ročníka, ktorí boli úspešní v rôznych športových a vedomostných súťažiach. Takže celé toto podujatie sa vydarilo, deti boli šťastné, odchádzali s úsmevom na tvári, čo nás veľmi teší aj pani učiteľky a samozrejme nás, že sme im dokázali takýto program dnes pripraviť a tešíme sa na budúci rok. Vďačíme všetkým, aj hlavne sponzorom, ktorí nám pomohli zrealizovať takéto nádherné podujatie pre deti. Na tomto gala programe bol starosta obce Jozef Derňár podľa vlastných slov iba hosťom. On vie skutočne ohodnotiť či už podobné aktivity samotných učiteľov a riaditeľky, ale aj šikovnosť malých palárikovčanov. Deň detí patrí určite medzi najkrajšie sviatky, aké existujú, a až vtedy si možno uvedomujeme intenzívnejšie ako inokedy, že deti sú najväčší dar, aký môže byť šťastie a vlastne aj zmysel života. A preto si vyžadujú veľkú starostlivosť a hlavne veľa, veľa lásky. Takže obec ako taká sa teší, že organizujeme v Dome kultúry takú oslavu Dňa detí, pretože na nej chceme nielen zablahoželať všetkým deťom, poďakovať za reprezentáciu pri rôznych podujatiach, no ale popriať nielen dobré známky, ale šťastné detstvo prežité v nádherných zážitkoch, no a v miery hlavne. Čo zaželať detičkám k ich krásnemu sviatku takto pred koncom školského roka? Ja by som im zapriala veľa úspechov v škole, aby mali dobré známky, blíži sa koniec roka, aby sa tešili z vysvedčenia, aby si potom užili prázdniny a stretli sme sa v septembri dobre naladení a hlavne, aby bez úrazu a zdraví prišli do školy. Pochopiteľné, vždy, keď je nejaká oslava, tak sa praje ľuďom niečo pekné. No a našim deťom, ale aj vlastne deťom celého sveta by bolo vhodné, aby naozaj nikdy nepoznali hrôzy vojny, ktoré v rôznych kútoch sveta teraz žiaľ sú, aby to svoje detstvo prežívali ako nezaťažené deti hravým spôsobom a hlavne, aby mali rodičov a učiteľov, ktorých veľmi, veľmi milujú a ktorí im denne ukazujú, že ich majú veľmi radi. Pripájame sa k želaniam tých najpovolanejších.